Environmentálna výchova patrí na školách k súčasti učebných osnov a venujú sa jej aj na Holíckej základnej škole na Školskej. Jej obohatením a rozšírením bola akcia, ktorú v spolupráci s členmi Holíckej polovníckej spoločnosti Bažant zorganizovali v závere októbra pre žiakov nižších ročníkov. Boli sme oslovení spoločnosťou polovníckou, či by sme neuskutočnili zber gaštanov ako potrava pre zver. No a tak sme sa tou myšlienkou teda začali zaoberať, pripravili sme nejaké aktivity a to bol ten prvotný impuls, prečo sme si urobili taký týždeň polovníctva. V posledný októbrový útorok mohli žiaci z niektorých tried na 1. stupni prežiť vyučovanie netradičným spôsobom. Pred zrakmi najmenších školákov z 1. B 4 dvojice dievčat a chlapcov z 1. a 2. ročníkov predvedli svoje vedomosti i zručnosti v súťaži zameranej na tému príroda, predovšetkým poznávanie zvery, rastlín i stromov. Keďže súčasťou podujatia bol aj zber gaštanov, medzi školákov zavítal aj zástupca spoločnosti BB&P Media, ktorá sa pri zabezpečovaní zberu v spolupráci s holickými polovníkmi spolupodielala. Pod dohľadom učiteliek a pod moderátorským vedením svojich starších spolužiačok plnili súťažiaci niekoľko zábavno-vedomostných úloh. Bez väčších problémov vedeli všetci zrátať gaštany na obrázkoch. Ťažšie však už bolo hádzanie gaštanov do koša, kde rozhodovala najmä presná muška. Svoj museli zapojiť pri správnom zostavení skladačiek i triedení stromov podľa kartičiek a na záver svoje znalosti využili pri pomenúvaní lesnej zvery. Deťom sa trošku do tých hlavičiek dostane myšlienka environmentálneho cítenia, to znamená, že tie zvieratka, že treba o tie zvieratá sa v lese starať, zabezpečiť im výživu pre zimné obdobie a všetko ostatné, čo s tým vlastne súvisí. O téme ochrany prírody i o tom, ako a prečo sa treba starať o lesnú zver a v zimnom období ju prikrmovať, prišiel žiakom porozprávať jeden z členov Holíckej polovníckej spoločnosti Bažant, Ľudovít Lašák. Oboznámil som ich prakticky s činnosťou našej polovnej spoločnosti, zámerom, že to nie je len lovenie zvery, ale predovšetkým je to starostlivosť o prírodu, o zver, o možnosti využitia každého človeka, ktorý je ochotný sa vôbec o prírodu starať v týchto dnešných podmienkach, kedy vieme, že zvieratá sa z prírody strácajú a je to situácia, aby každý z nás prispel k tomu, aby sme zvieratá v prírode i naďalej udržiavali. Žiakov, medzi ktorých počas environmentálnej výučby Ľudovít Lašák zavítal, jeho rozprávanie očividne zaujalo a on zasa ochotne odpovedal na ich otázky. Videl som, že hlavne chlapci prejavili zájem, aké druhy polovnej zvery sa v našej oblasti nachádzajú. Takisto ich zajímala polovnícka kinológia. Boli tam chlapci, ktorí ozaj do detailov chceli vedieť, ako sa o psíkov staráme, aké skúšky s týmito psíkami absolvujeme. Vštepovať potrebu ochrany prírody, jej zvery i rastlín je jedným z hlavných cieľov environmentálnej výchovy. Jej dôležitosť si uvedomujú aj na Holíckej základnej škole na Školskej, kde sa tejto téme najmä u žiakov nižších ročníkov pravidelne venujú. Environmentálna výchova je súčasť normálnych učebných osnov a tá dnešná akcia bola takým rozšírením tejto výuky v takom tom praktickom duchu, že sme s deťmi viacej sa zamerali na tú prírodu, na zvieratka, čo robia v zime a ako by sme my im mohli pomôcť napríklad tým zberom gaštanov, ktorý je vlastne len taký symbolický. Skôr hlavný účel bol ten upriamiť pozornosť detí na ochranu prírody, na pomoc prírode a zvieratkám. Ako deti zaujal tento typ výučby? Oslovilo ich to nejako táto téma? Oslovilo ich to veľmi a tešili sa, pretože my sme to začali ešte minulý týždeň, už nosili gaštany minulý týždeň. Dnes už pôjdeme ešte zbierať spoločne, celá trieda, celý 3. a 4. ročník. Vyzbierané gaštany poslúžia v zimných mesiacoch ako pokrm pre lesnú zver. Časť gaštanov bude použitá na naklíčenie. Nejako vo februári si každé dieťa zasadí a potom sadeničky, ktoré budú mať vhodnú veľkosť, s pomocou polovníkov zasadia na okraj lesa, aby keď gaštany vyrastú, aby zvieratka mali k ním priamo prístup, aby mali tú potravu priamo pri lese. Zber gaštanov patrí na našich školách už k tradičným akciám.
Na Holíckej základnej škole na Školskej by ho v rámci environmentálnej výchovy chceli doplniť o ďalšie aktivity. Kedysi sa na škole aj zbierali gaštany, ale malo to taký masový charakter, že sa len zberali gaštany, ale chceme teraz okrem toho zberu, aby aj na výtvarnej výchove kreslili vlastne obrázky s touto tematikou, aby nejaký kvíz sa deti naučili, aby aj oni sadili a takto aj prispeli oni svojou aktivitou k tomu environmentálnemu vlastne cíteniu.